Takže čaute, moje meno je Robis a ja vítam u môjho druhého dielu zo série Tanky online Prespo. Čus, čus, čus. Takže je to 0-0. Tentokrát hráme pre zmenu snežnú mapu, nejdeme žiadnu vlastne tropickú mapu. A stále platí dohoda, že nebereme žiadne krabice vlastne okrem Opravy a rýchlosti. A rýchlosti. Ty si už do mňa strelil, že? Hej. Ale nechápem, keď si strelím s týmto do diaľky, mi taký prach ukáže iba. A neviem, či to trafím alebo netrafím. Trafil si, no. Prepáčte, že také malé lagy, ale mám zapnutý aj Skype, aj Mozilla, aj program na natáčanie, takže budú tam menšie lagy, ale to každý má také lagy. Neviem prečo. Nie každý. To padajú FPS-ka. No, padajú FPS-ka. Koľko máš teraz? 5. Fúha. Ja mám 40. Teraz som mal 30. Keď stojím... Niekedy to aj mne tak skončí, ale... Keď som... Dobre, kde si? Ja som kempnutý, ale nie. Ja idem... Náhodou som zepal obranu. Nevadí. Ja som nebol rýchlosť. Nestrieľaj, počkaj. Ok. Mi vyprší. Tak zatiaľ skočím. Tu. Čo? Videl si? Hej. Pozeraj, pozeraj. Čau. Si nie taký fajeris. Parkour. Čo? Dobre, hraj. Deší. Ja. Míra, nie? Hej. Hej. Tak? Hej. Mám mini ešte. A teraz som prešiel okolo jednej. Hej. Hej. Kritik. Trafil som to vlastne. Hej. Tam je mína na moste. Už to není mina. Je tam, vidím ju. Ale... Jedna tak. Čo mi hovorí, nie? Mi teda proti Lenimu. Čo som dal minu do stredu a presne buchol. Hej, už není. To pak pokaždé okolo sa mení mína. Hej? Hej. Je fajn. Oh, damn. Teraz aj mne spadli FPS-ka. Na 10. Čo to je rekord? Sakra. No ma pomôžem ti. Dobre. Sandwich. Nie. Ty pána. Toto si nemal. 4-1. Áno. Kde si? Ja? Sám neviem. Koľko máš míň? Ešte 4, prečo? Ja 30. Ty byrokrat. To keď zomrieš, zmizne mína. Hej. Škoda. Ešte mám 3.
Treba mi HP. Počuť ma dobre? Hej, dobre. Ale no... Fúha. 2 kryty. Kde si? Fú. To nie je fér. 7-1. Prečo? Aj to jedna som povedal, že si vybuchol s mínou. No, Ale to bolo pekné. to bol dobrý, no. To bolo pekné. Aspoň. Raz ma trafí, že som kapul. No, len raz je treba. Treba mi toho. Poprava? Áno. Videl si ju? Čo? Mínu. Áno. Tam bola mína. Čo? A prečo mi je mína? To je škoda toho. No toto je škoda. Kde si? Za tebou. Predo mnou. No, pre tebou už. Ale to bol taký napínavý skluz, že za tebou. 10-1. No. Ja boj, Ešte bude video. ešte 4 minúty. Dobre. Ešte potom môžeme robiť dneska zo Shakea, nie? Video. To ja dám zajtra. Dobre. Ale spoločne, nie? My dvaja. Dobre. Sorry, vážne, tie FPS-ka. A mi to blbne. Hej, to aj ja vidím, jak sekáš. Hej? Hej, ideš seknúť. Ty boha. Mám do 10 FPS-ka, čo ti je? Videl som. Skočila bol. Takže je to 10-1, lebo teraz som sa zabil, lebo som sa... Ale tento kill bol pekný. Tak. Že musí uznať. Kde si? Uznať? Uznať. Nie. Takže dobre, toto by mohlo byť z tohto videa všetko. Takže ja sa vám učím, aj sa s vami učí. Čus, presto, čus. Takže čaute.